Dobrý deň. Do you speak English? Dobrý deň. Dobrý deň. Á, zdravím. Jo? Áno. Prosím vás, neviete, kde je tu kúpalisko? Prosím vás, neviete, kde je tu kúpalište? Jo. Rovne a pak za rohem. Rovno a potom za rohom. Ďakujem, ste milí. Tak vy ste báječní, ďakujem vám moc krát. Tak jo, pecka. Tak áno, pecka. Mobilná aplikácia Linguino. Preložíte aj nepreložiteľné.